Zdravím vás, vítajte. Znova sa vidíme pri sérii videí, kde rozoberieme do detailu jednu zo spoločností, ktorá je súčasťou nášho portfólia. A touto spoločnosťou je Google. V tejto sérii videí, ktorá je väčšinou prístupná v celej verzii na Patreone, rozoberáme spoločnosti, ktoré sú buď súčasťou nášho portfólia, alebo ich sledujeme a zvažujeme ich zaradiť do nášho portfólia. Google je súčasťou nášho portfólia od prvého kvartálu roku 2025, kedy akcie sa obchodovali niekde okolo $150–160 na akciu. Trh si myslel, že Google zaspalo v inováciách okolo AI a že iné spoločnosti ako Microsoft, Apple alebo Facebook skôr alebo neskôr predbehnú a tým pádom Google stratí svoju inovatívnosť a takisto disruptne svoj najväčší biznis, čím je search. Poďme si však postupne povedať, ako vznikal Google. Google vznikol v roku 1998 a založili ho dvaja PhD študenti Larry Page a Sergey Brin. Začali s klasickým modelom searchu, to znamená vytvorili jednoduchú stránku, kde si na internete, ktorý bol v tom čase v boome alebo začínal sa rozvíjať, viete vyhľadať na internete takmer čokoľvek. Napíšete do jednoduchého tabu svoje kľúčové slova alebo svoju otázku a Google vám vyhľadalo najrelevantnejšie linky a stránky na internete. V roku 2015, takže takmer 20 rokov po založení, sa Google zmenil na holding Alphabet a ponovom sa spoločnosť začala aj obchodovať pod menom Alphabet a dôvod bol jednoduchý. Spoločnosť za svojich takmer 20 rokov existencie akvírovala alebo nakúpila rôzne iné firmy. To znamená, že Alphabet už nebol iba jednoduchá spoločnosť, ktorá hlavne provajdovala vyhľadávanie na internete, ale mala viacero spoločností pod sebou a tým pádom to dávalo zmysel túto holdingovú štruktúru upratať a Larry so Sergejom sa rozhodli, že jej dajú názov Alphabet. Ešte predtým, ako sa pozrieme na jednotlivé sekcie Google alebo jednotlivé biznisy a ich výkonnosť, čísla a valuáciu, by som si rád v skratke povedal alebo prešiel najdôležitejšími akvizíciami Google. To znamená, povieme si, ako z Google alebo z vyhľadávania z jednoduchého biznis modelu sa stal holding, ktorý je dneska jednou z najhodnotnejších firiem na svete. Určite jedna z najdôležitejších a možno aj taká najzaujímavejšia akvizícia, ktorú Google spravil, bola kúpa YouTube, videoplatformy, ktorá už dneska je známa po celom svete, ale v roku 2006 kedy za to Google zaplatil 1,6 miliardy dolárov. Táto platforma bola len v začiatkoch a videá na YouTube sledovalo iba niekoľko miliónov ľudí. Google postupom času z tejto firmy spravil giganta vo streamovaní videí alebo pozeraní videí. Dneska už je prirodzené, že keď idete si pozrieť nejaké video, tak je to pravdepodobne na YouTube. YouTube má dneska hodnotu niekde okolo 350 až 400 miliárd dolárov, ak by sa mal odčleniť od holdingovej spoločnosti Alphabet. To znamená, že je to určite jedna z najlepších investícií, ktoré Google urobil. To znamená od roku 2006 do roku 2025, to znamená, že za 21 rokov sa táto investícia znásobila viac ako 300 násobne a tým pádom si myslím, že to bola veľmi dobrá stávka pre Alphabet. Dôležité je ale spomenúť, že YouTube sa samozrejme vyvíjal a postupne management Google menil, integroval ho do vyhľadávania, budoval ten advertisement model Google. To znamená, že dneska je to klasické vyhľadávanie veľmi prepojené s YouTubeom. To znamená, že keď dneska niečo vyhľadávate, Google vám vyhodí linky, ale zároveň vám vyhodí aj najrelevantnejšie YouTube videá. A tým pádom Google geniálne integroval tento YouTube, vytvoril si platformu, ktorá je rovnako hodnotná alebo zarába rovnaké peniaze ako Netflix. To znamená, že je to dovolím si tvrdiť, jednotka alebo dvojka na svete v mediálnom priestore alebo v streamingu alebo v broadcastovaní videí na svete. Ďalšiu dôležitú akvizíciu, ktorú Google spravil, bolo v roku 2007, kedy za 3,1 milióna dolárov kúpil spoločnosť DoubleClick. Táto spoločnosť im pomohla zefektívniť reklamy a ponúkanie reklám na Google
ako aj správu a rôzne technologické vylepšenia. A tým pádom mohol byť Google výrazne efektívnejší v predávaní reklám, čo je aj do dnešného dňa ich core business, ako bol pred rokom 2007-2008. Ďalšia významná akvizícia prišla v roku 2011, kedy Google kúpil spoločnosť Motorola Mobility za takmer $13 miliárd a toto bol základ ich neskôr Android biznisu, ktorý určite viete, tak Google alebo Alphabet vlastní dneska aj Android, to znamená druhý najpoužívanejší mobilný operačný systém po iOS, teda pro operačnom systéme, ktoré využíva spoločnosť Apple. A tým si Google zastabilizoval svoju výhodu alebo svoje duopolné postavenie na trhu s mobilnými telefónmi, ktoré sa neskôr ukázali. Google kúpil túto spoločnosť v 2011 a až nejakých povedzme 5-10 rokov potom sa ukázala tá extrémna dôležitosť mobilných zariadení alebo tá extrémna príťažlivosť a využiteľnosť mobilných zariadení, kde Google dneska výrazne z tohto trendu profituje, lebo každý telefón, ktorý nie je Apple, využíva väčšinou Android, takže tým pádom má kontrolu nad týmto ekosystémom. Dokonca jeden zo zakladateľov Microsoftu, ktorý je hlavný konkurent Google vo veľa sférach, Bill Gates, povedal, že bolo chybou Microsoftu, že sa nepokúsili kúpiť Android oni, ale že to kúpil nakoniec Google, lebo proste aj Bill Gates si uvedomuje alebo uvedomoval v tej danej dobe, ako je veľmi potrebné mať silného hráča v operačnom systéme mobilných telefónov. Je samozrejme, že Google do svojho portfólia postupne kupoval a nakúpil takmer cez 200 firiem, to znamená, že urobil 200 akvizícií a určite vám nebudem ho pomenovať všetkých 200, ale tuto vám dám list takých tých najhlavnejších. Tie hlavné sme si už povedali, to znamená, že YouTube, potom tam bola spoločnosť DoubleClick, potom tam bola spoločnosť Motorola Mobility, ktorá stojí za Androidom. A jedna z takých určite zaujímavejších betov Google je aj spoločnosť Waymo, ktorá vyvíja autonómne vozidlá. Ak ste boli niekto v San Francisku alebo v Amerike, určite ste sa mohli zviesť s Waymo taxíkom, ktorý dneska šoféruje bez šoféra a vie vás pohodlne odviesť v rámci mesta jednoducho ako dnes Uber alebo Bolt. Táto stávka bola tiež z pozície Google veľmi inovatívna, veľmi vizionárska, lebo spoločnosť Google do nej investovala miliardy dolárov. Až dnes, alebo posledných pár rokov vidíme, kedy spoločnosť Waymo naberá aj na valuácii, ale aj na hodnote, lebo idú do popredia roboty, samoobslužné taxíky, aj napríklad Tesla tieto auta tlačí. Takisto vidíme aj Uber a ďalšie spoločnosti, ktoré sa venujú preprave osôb, že vidia v tomto budúcnosť. To znamená, že zakladatelia alebo manažeri Google boli veľmi on point alebo boli veľmi inovatívni tým, že aj napriek tomu, že ich to stálo už niekoľko miliard dolárov a zatiaľ tá spoločnosť je stratová, tak vyzerá, že Waymo by mohlo byť veľmi významný hráč na poli autonómneho riadenia na celom svete. Ešte by som rád spomenul jednu akvizíciu, ktorá sa udiala teraz začiatkom roku 2025, kedy Google kúpil za viac ako $30 miliárd a bola to ich najväčšia akvizícia. Kúpili spoločnosť Wiz, ktorá má za úlohu, alebo ktorá ochraňuje, má tzv. Kyberbezpečnosť, alebo ochraňuje stránky na internete a celkový ten ekosystém cloud. A myslím si, že to je tiež výrazný signál toho, že tá bezpečnosť na internete alebo bezpečnosť dát na internete, ktorý Google má samozrejme vo veľkej miere vo svojich biznisoch, je veľmi kľúčová a sú ochotní títo giganti platiť desiatky miliárd dolárov za riešenia, za firmy, ktoré im zabezpečia ochranu týchto dát, ochranu týchto užívateľov, ale aj ochranu celého ekosystému. Poďme sa už ale spoločne pozrieť na jednotlivé biznisy, alebo poďme sa už spoločne pozrieť na Alphabet, ako je dneska zadefinovaný, na jednotlivé biznisy Google a ktoré biznisy Google zarábajú najviac, ktoré majú najväčší rastový potenciál.
a poďme sa potom aj pozrieť na valuáciu Google a poviem vám, že či je ešte stále čas alebo príležitosť kúpiť si akcie Google. Poďme na to.